Shine bright like a diamond. Vo svete veľkého biznisu môj muž už dávno skúša lieky na pacientoch a ľudia zomierajú. Sa ani nehody nestávajú len tak náhodou. Ten liek je dobrý. Ten liek zabil moju manželku. Tu nejde o milióny, ale o miliardy. Tichá pravda. Vo štvrtok o 20:20 na Jednotke.